dávaš. Hop, hop. Tak, a dávaj, hop, výborne. Keď točíš, môžeš dať na 2. A dávaj, bližšie mu. Meníte sa, Rastu, meníte sa. Meníme sa mi? Áno, meníte sa. Hop, a teraz poď. Teraz mením loptu, teraz ty si ešte. Dobra, Peťku. Dávaj, dávaj, dlhú loptu, hop, a točíš. Dávaj, bližšie mu, hop, a dlhá. A točíš, bližšie mu, to je ono. A poď, hop, bližšie mu dávaš. Poď, nevadí, Stred sa na to. Dávaj, hop, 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 výborne. A dávaj, bližšie mu, áno. Výborne. Poď, prestaň, neboj sa, mávaj nohy. Výborne, papo. Dávaj, ven, hop, a hraj. Naozaj, bližšie mu, hop, hop. Poď, presný, a to je. Hop, áno. Hrajú. Točíme stranu. Poď, hop, hop a dlhá. A dávaj, bližšie mu, hop, hop a dlhá. A dávaj, bližšie mu, hop, áno. Poď. A to rýchlejšie. Dávaj, hop, hop a pritlač. A dávaj, bližšie mu, hop a pritlač. Výborne. Poď takéto tempo si predstavujem, dávaj. Dávajte začiatok toho cvičenia. Ale daj si záležať. Výborne. Dobre, na správnu nohu. Poďme si neverí, hraj na 2. Nič sa nestane, to je ono. Poradne si otváraj to irisko. Na správnu nohu. Hop a do pravého tráp. Hop, hop a do pravého tráp. Výborne. A dávaj. Poď, Patku, poď. A do pravého tráp, poď. Teraz, pravá noha. Výborne. A dávaj, bližší. Hop. Paťo, vidíš, že to pred každým tréningom má trúfačka. No stojíš tam, jak pápa. Oný, panák. Poď. Dobre, dokončí. Krátka, dlhá. Krátka. Poď, áno, keď je ťažká, raz na 2 dotyky. A dávaj. Áno, keď je ťažká, raz na 2, hlavne, aby to išlo po zemi čo najrýchlejšie. A dávaj. Hop, výborne. Okolo putová. Teraz dobre, Patko. Hop, áno. Zem. Poď, áno, keď je ťažká, raz na 2, priprav mu to a dávaj. Orad si to, poď, dlhá. Krátka, a dlhá, Patko. Hop, krátka a dlhá. Výborne. Máš sa tu znovu trápiť poriadne do tej lopty. Poď, prekačuj. Hop. A dlhá. Krátka. Dávaj, zrýchli to, poď ešte. A nedoraz. Hop. A pritlač. Poď. Nakráči ho. Poď, krátka. Hop, a oraz. Poď, krátka. Hop. Porazíš priestorom. Dávaj. Sústreď sa. A dávaj. Hop. Poď uhraj, každú jednu uhraj. Dávaj, krátka. Hop. Čukačka je to. Výborne. A vytváraj trojuholníky. Super. To je ono. Zvykni to pasu, nedávaj tam tie pikačky,
Daj normálnu prihrávku. Poď, Rajo, to isté, sústreď sa, poď, narazíš. Hop, dávaj, krátka. Áno, pasu, vybeď sa, prihrávka. Poď, hop, áno. Keď mi ujde lopta, ideš príďte po nej. To je ono, Timo. Dávaj, ber ďalšiu, poď. Hop, Rajo, hraj. Narazíš, krátka. Hop, dávaj. Áno, a vyspí to. No, vidíš to, pasu, že to ide. Áno. Daj! Super, no! Veď to tebe to skáče. Na to sústreď tiež. Výborne, a dávaj. Hop. Áno. No, vidíš to. To je pekne. Super. Poď, krátka. Hop. Áno. Výborne, dobre teraz. A Timo, poď nevadí, prídi to. A dávaj. Hop. Áno, raz. Daj! Dobre. Áno. No vidíš, to je ťažké lopy dokážeš vybrať. Poď, ideš to na zemi. Výborný trojuholník, áno, stále. Poď, nevadí, Peťo, zlíkni to, hop. Narazí im iba. A zlíkni, hop. Naraz, áno. A dávaj, 15 poď.